Nahral som do neurónovej siete všetky parametre vane, ktorá je z 90% z XPS. XPS je taký polystyrén. A tu sú výsledky testov, ktoré predpovedal superinteligentný stroj. A toto je skutočný test mojej vlastnoručne vyrobenej dizajnerskej vane, ktorej výrobná cena je len $50. Nalial som 250 litrov vody, takýto objem sa zmestí len do tých najväčších kupovaných vaní. A ukázalo sa, že sa tam zmestí ešte raz toľko. Dizajnerská vaňa, ktorú by závideli všetci boháči, nemôže byť plytká. Sú dve možnosti. Buď veľmi inteligentná neurónová sieť nie je dosť inteligentná, alebo som vymyslel mimoriadne prelomovú a jednoduchú metódu výroby dizajnerských vaní za pár drobných. Všetky informácie o najjednoduchšej výrobe sa dozviete na kanáli Pesniaši Kosiaka. Vývoj mimoriadne lacných metód stavby a oprav je už našim povolaním.